Všetko nasvedčuje tomu, že USA to opäť dokázalo. Úroveň inflácie sa po niekoľkých ťažkých mesiacoch opäť dostáva do priaznivejších čísel. Dôvodom sú nízke hodnoty inflácie, ktorá už niekoľko mesiacov v rade klesá na hodnote a aktuálne sa drží na úrovni 3,1%. Zároveň výška úrokových sadzieb sa nenavýšila viac ako 4 mesiace, čo nám môže naznačovať, že so zdvíhaním sadzieb sme už na dobro skončili. Vyvstáva teda otázka, kedy má v pláne Fed, americká centrálna banka, v pláne znižovať úrokové sadzby. V USA sa držia úrokové sadzby na najvyšších úrovniach za posledných 40 rokov, čo ekonomiku USA už celkom pekne dusí. Na poslednom zasadnutí Fedu sa Jerome Powell vyjadril, že ešte nie sme z najhoršieho vonku a úroveň inflácie, na ktorú Fed cieli, sa ešte nedostala na požadovanú hodnotu. Inflation has eased from its highs. And this has come without a significant increase in unemployment. That's very good news. But inflation is still too high. Ongoing progress in bringing it down is not assured, and the path forward is uncertain. Všetko by však mohlo nasvedčovať tomu, že znižovaniu sadzieb už nič nebráni. Alebo áno? Všetko sa aktuálne javí až príliš ružovo. Svetové centrálne banky sa netajá tým, že nad infláciou sme ako spoločnosť už na dobro vyhrali. Akciové trhy sa blížia k novým maximám, index Volatility VIX sa drží na úrovniach spred poslednej covidovej krízy a ďalšie články tento trend len potvrdzujú. Ale je to naozaj tak? Sme z najhoršieho vonku? Vyhral Fed nad infláciou a dotiahne americkú ekonomiku k tzv. Soft landingu? Na tieto a mnoho ďalších otázok si odpovieme v tomto videu. Ale ešte pred začiatkom tohto videa by som vás poprosil o váš like či odber na tento kanál, keďže mnoho z vás ešte nemá zapnutý odber. Ja už nebudem zdržiavať a pustme sa na video. Ahojte, moje meno je Stanislav Sentelik a ja vás vítam pri ďalšom investičnom videu. Minulý týždeň sme dostali CPI dáta, čo je index spotrebiteľských cien, ktorý meria infláciu, alebo inak povedané rýchlosť, akou ceny stúpajú nahor. Podľa najnovších údajov, inflácia v USA opäť poklesla, a to na hodnotu 3,1%. Z veľkej miery za to môžu hlavne ceny energií, ktoré sa za posledné mesiace prepadli o niekoľko percent. Treba mať však ale na pamäti, že tieto dáta sú o jeden mesiac pozadu. Pravdou je, že dnešné inflačné čísla za december sú pravdepodobne ešte nižšie, ale to zistíme až 11. januára. Ak ale nahliadneme na neoficiálne čísla, môžeme sa pozrieť na niečo ako Trueflation.com. Táto stránka nám signalizuje, že americká inflácia sa dokonca drží na úrovni 2,8% a je pravdepodobné, že bude aj naďalej klesať aj v tomto mesiaci. Celkovo tak inflácia klesá zo svojho vrcholu 9% z júna minulého roku, čo je vlastne dobré znamenie. Ale tou zlou správou je, že rast miest stále nedrží krok s tým, ako rástla inflácia. Nedávny prieskum CBS uvádza, že až 76% Američanov tvrdí, že ich príjem jednoducho neudržiava krok s infláciou. They feel like their wages are not keeping pace with inflation. So when 3/4 say that, it's because the rate of inflation may indeed be slowing, but prices remain high. Všetkým je nám určite zrejmé, že za to do veľkej miery môžu úrokové sadzby. Čo je na tom však ešte zaujímavejšie je to, že úrokové sadzby sú zodpovedné nielen za to, čo sa deje s investičným svetom, ale aj za to, koľko ľudí si udrží svoje zamestnanie. Dnes sa úrokové sadzby držia na 22-ročnom maxime a kam pôjdu ďalej, je rozdelené do dvoch alternatívnych realít. To, čo nám hovorí Fed a čo nám vraví trh, sú dve odlišné veci. Fed nám vraví, že budú v budúcom roku znižovať úrokové sadzby. Na druhú stranu, trh nám už tieto dáta započítal do dnešných cien akcií. Takže komu máme z týchto dvoch veriť? Vo všeobecnosti platí, že úlohou Fedu nie je predstaviť ich skutočný plán na nasledujúce roky, preto sú všetky tieto tézy iba dohady o tom, ako by mohol Fed v budúcnosti postupovať. Úlohou centrálnej banky je riadiť naše očakávania. Aby sa náhodou nestalo, že si dnes povieme, že bude iba dobre a je čas míňať peniaze a tým opäť navýšiť infláciu. Naopak úlohou trhu je presne oceniť dnes to, čo by nás malo očakávať v budúcnosti. Dáva vám to trochu zmysel? Možno vám pomôže tento graf, ktorý znázorňuje odhady analytikov, ako by sa mali v budúcnosti vyvíjať úrokové sadzby. Z grafu je nám zrejme, že v januári by Fed s 89% pravdepodobnosťou nemal navyšovať sadzby. A to by malo nastať aj v máji a taktiež aj v júni roku 2024 a ak by sme pokračovali ďalej, tak aj v júli, septembri a možno aj decembri.
Inak povedané, sadzby Fed vidí na nasledujúci rok okolo úrovní 3,75 až 4,25%. A to je rozdiel o viac ako 1,5%, než kde majú sadzby dnes. Takže by ste sa možno mohli opýtať, či sa budú sadzby znižovať v roku 2024 presne tak, ako predpovedá Fed. A odpoveď na túto otázku nikto presne nepozná. Ak budete hľadiť stále viac do budúcnosti a budete sa zamýšľať, čo sa stane, ak sa stane toto alebo hento, vytvárate si alternatívnu realitu, ktorá má nespočetné množstvo ciest. A táto alternatívna realita je vytvorená z vašich predpokladov, ktoré boli založené na predpokladoch predtým a tie zase predtým a stále do kolečka. Čo sa vám týmto príkladom snažím naznačiť je to, že predpovedať budúcnosť nikto z nás nevie. A ak sa chcem nejako pripraviť na budúcnosť, je oveľa jednoduchšie rátať s jednou krátkodobou predpoveďou o tom, že Fed už má aktuálne v pláne znižovať sadzby v budúcom roku. To, o koľko ich zníži, je už každého virtuálna realita. Ak sa pozrieme na predpoveď trhu, čo nám aktuálne hovorí, tak áno, sadzby by sa mali znižovať. Ale otázka je, ako tieto zníženia ovplyvnia investičný svet a čo je ešte dôležitejšie, ako to ovplyvní nezamestnanosť. Kedykoľvek trh začuje o znížení sadzieb, začne sa odrážať od dna. Ľudia chcú vo všeobecnosti investovať svoje peniaze, keďže si myslia, že sa blízka na dobré časy. To nám môže naznačovať aj Fear and Greed Index, ako aj index Volatility VIX, ktorý sa drží na naozaj nízkych úrovniach. Oba tieto indexy nám napovedajú, že ľudia sú momentálne vo veľmi dobrej nálade, čo sa týka ich investícií. A to dáva zmysel. Keď si uvedomíte, že centrálna banka bude znižovať sadzby, tým pádom budú pôžičky lacnejšie. Ľudia začnú viac investovať, bude viac pracovných miest a pred nami sú len samé dobré časy. Ale bol by som veľmi opatrný, ak o tomto uvažujete, pretože nie vždy to, čo ukazujú údaje, sa aj reálne stane. Naopak historické dáta ukazujú, že keď Fed, americká centrálna banka, začala svoj cyklus znižovania sadzieb, ľudia prichádzali o prácu. V skutočnosti, ak sa pozriete na historický vývoj od 50. rokov minulého storočia, prvý pokles úrokových sadzieb nastáva 3 mesiace predtým, ako začnú ľudia prichádzať o prácu. A to platí pri každej jednej recesii, ktorá kedy nastala. A nezamestnanosť v priemere stúpla na 7,5%, čo je približne dvojnásobok toho, na akej úrovni sa pohybuje nezamestnanosť dnes. Možno v tomto prípade to bude iné a Fed naozaj dosiahne soft landing, čo znamená, že ľudia neprídu o svoje zamestnania. Avšak bolo by to prvýkrát v histórii existencie Fedu. A ak sa pýtate, prečo znižovanie sadzieb spôsobuje, že ľudia prichádzajú o prácu, v skutočnosti to tak nie je. Treba mať na pamäti, že trvá v priemere viac ako 1 rok, kým sadzby začnú fungovať, či už znižovanie alebo zvyšovanie. Preto je Fed s ich rétorikou ohľadom sadzieb tak opatrný, pretože ani oni sami nevedia, ako sa bude situácia vyvíjať. Ak sa teraz pozrieme na trhy, ako by sa mali do budúcna vyvíjať, tak môžem s 90% pravdepodobnosťou povedať, že ak sa bude zvyšovať nezamestnanosť, čo nám historické dáta potvrdzujú, bude klesať aj hodnota akcií. Existuje takmer dokonalá inverzná korelácia medzi nezamestnanosťou a akciovým trhom. Keď ľudia prichádzajú o prácu a nezamestnanosť sa zvyšuje, akciový trh klesá. Naopak, ak sa nezamestnanosť drží na nízkych hodnotách, akciový trh rastie. Ak sa nad tým zamýšľate, tak to dáva zmysel. Ak stratíte prácu, prvá vec, ktorú chcete urobiť, je predať svoje akcie, bitcoiny, predať všetko, čo sa dá, len aby ste mali na zaplatenie účtov. Na druhú stranu, ak máte príjem a stabilnú prácu, nemáte problém každý mesiac investovať svoje peniaze. Aby toho nebolo málo a ešte viac som vám zamotal hlavu mojimi úvahami, tak môže nastať ešte jeden scénar. A to je kvantitatívne uvoľňovanie centrálnou bankou. Momentálne Fed uťahuje sadzby, alebo teda drží sadzby vysoko a zavádza tzv. Kvantitatívne uťahovanie a tým brzdí ekonomiku v raste. Ak by sa Fedu podarilo dotiahnuť ekonomiku k soft landingu a ľudia neprídu o prácu, potom bude trh s aktívami aj naďalej rásť a napredovať. Ak ale zažijeme tvrdé pristátie, tzv. Hard landing, a mnoho ľudí príde o prácu a nastane recesia, ako sme videli z historických dát, akcie budú klesať. V tom prípade nastúpi Fed a v snahe vyviesť nás z recesie zavedie prudké zníženie úrokových sadzieb. Natlačí nové peniaze do ekonomiky a všetko bude opäť rásť tak, ako sme to mohli vidieť v poslednej covidovej kríze. Dobre, ale dosť polemizovania. Jedno aktívum, ktoré si dovolím tvrdiť s 90% pravdepodobnosťou zažije oživenie trhu v roku 2024, je trh s dlhopismi. Určite ste počuli o tom, že ak úrokové sadzby rastú, tak ceny dlhopisov klesajú. A naopak, ak úrokové sadzby klesajú, ceny dlhopisov rastú. V tejto tabuľke si môžete všimnúť, aký majú vplyv zmeny úrokových sadzieb na cenu dlhopisov. Na ľavej strane sú znázornené dlhopisy aj s ich dobou splatnosti a na tej pravej
sú zmeny v úrokových sadzbách. Ak si napríklad vezmeme 20-ročné americké dlhopisy, to znamená, že majú dobu splatnosti 20 rokov a pozrieme sa na to, čo by sa stalo, ak by úrokové sadzby poklesli o 3%, tak americký štátny dlhopis so splatnosťou 20 rokov by nám priniesol výnos 53%. Možno si vravíte, že či je vôbec možné, aby sadzby na budúci rok poklesli až o 3%. To žiaľ nevie nikto a ani Fed. Čo však ale vieme je, že aktuálne sa držia sadzby na hodnotách 5,25 až 5,5%. A teda Fed má možnosť tieto sadzby kedykoľvek znížiť, keď to bude potrebné. Čiže ak by ste si neboli istí, čo sa na budúci rok stane na akciovom trhu a či príde recesia alebo prídete o zamestnanie alebo niečo podobné, toto si osobne myslím, že je jedna z možností, kam uschovať svoje peniaze. Treba mať však na pamäti, že diverzifikácia aj v tomto prípade hrá dôležitú rolu a je rozumné mať peniaze rozdelené do viacerých aktív. Zároveň toto nie je investičné odporúčanie. Dajte mi ale vedieť do komentárov, ako vy vidíte rok 2024, kam ste investovali a na čo sa pripravujete v nasledujúcom roku. Akokoľvek rok 2024 dopadne, verím, že to všetci spoločne zvládneme. Na záver by som vám chcel ešte popriať šťastné a veselé Vianoce, nech ich strávite v kruhu svojich najbližších a nech ste zdraví a šťastní, pretože to je to, čo je v živote najdôležitejšie. Ak ste noví na tomto kanáli, tak budem nesmierne rád za každý like či odber na tento kanál, pomôžete tak algoritmu v propagácii a zdieľaní videa aj medzi ostatných ľudí. My sa zároveň uvidíme v tomto videu, ktoré si pre vás prichystal algoritmus YouTube a ja sa s vami lúčim. Ahojte.